Čaute, dneska si spravíme tematickú halloweensku polievku z tejto krásnej Hokkaido tekvice. Bude to jednoduché a rovno sa do toho pustíme. Ako prvé potrebujeme ostrý nôž. Toľko milované, toľko nenávidené, všetky dobre vedia. Dosť bolo srandy, takže... Prekrojíme si tekvičku na polku, na štvrťku. Zoberieme lyžičku, nebudeme ani šúpať. Šúpka je jedlá, sú v nej vitamíny. Navyše my budeme potom ešte celú polievku mixovať a pasírovať, takže bude krásne jemná. Jednu cibulu, stačí nám taká menšia. Zoberieme si hrnec, zapneme. Ďalej budeme potrebovať kúsok masla, na ktorom si opečeme cibulu aj s tekvicou, takže si odkrojíme asi taký kúsok. Taký. Cibulu si na masle necháme pekne do zlata opiecť. Vhodíme tekvicu, posolíme, okoreníme čiernym mletým korením a poriadne zamiešame a necháme trošku opiecť spolu s maslom a cibulou. Medzi tým si prichystáme vývar. Môžeme zaliať takisto aj vodou, ale ja tu mám vývar, ktorý je zeleninový. Varil som ho minule. Dám ho tam rovno takto zamrazený a na chvíľku prikryjem. Vývar sa nám už roztopil a ja ešte pridám polku zemiaku, ktorý nám krásne zahustí polievku, takže necháme variť asi ešte 20 minút. Zoberieme mixér a veľmi opatrne prelejeme polievku do mixéra. Zoberieme si ešte sitko a pridáme ešte smotanú na šľahanie, ktorá nám zjemní parádne polievku. Necháme znova zovrieť. Do polievky si ešte pripravíme na ozdobu tieto tekvicové lúpané jadierka. Necháme si ich pekne opiecť na sucho, iba dávame pozor, aby sa nám nespálili. Výborná. Môžeme vypnúť. Máme hotovo. Krásna polievka z oranžovej tekvice Hokkaido spolu s dyňovými semiačkami. Dobrú chuť. Znamená pre mňa viac, ak si myslíš, že pre mňa život